Počkajte, dám si to tichšie. Takže ahojte ľudia, dneska to je nové video a budeme, jak to povedať, budeme proste v tých klásoch, alebo teda kategóriách brawlerov. Takže napríklad máme damage dealera. S damage dealerom musíme zabiť tanka. Hej, tanka. Potom s tankom môžeme zabiť, proste koho zabijeme, tak sa musíme pozrieť, aká je to proste tá kategória a s tou kategóriou, koho zabijeme, tak musíme si s ňou zahrať jednu hru. Nemusí to byť ten istý brawler, ale musí to byť tá istá kategória. Takže prvá kategória je teda Shelly, damage dealer, takže môžeme si zapnúť Cave Churn, Showdown mapu, necháme si Squadbusters, Shelly, Pick, necháme toto, nechám si Bandage a toto, dobre. Ideme na to, keď zabijeme teraz damage dealera, tak nemôžeme, nejdeme ďalšiu hru. Akože môžeme ísť s damage dealerom ďalším, ale nejdeme na inú rajtu, keď zabijeme iba damage dealera. Keby sme zabili aj damage dealera, aj tanka, hej, tak pôjdeme s tankom. Čož asi chápete, však to je jasné. Neviem, na čo som to teraz povedal. To sú dvaja Mortisovia, jeden je mŕtvý a jeden je živý. Toho jedného by som chcel zabiť, ale asi sa mi to nepodarí, nevadí. Ja pôjdem na stred. Trošku sa tam bojím. No idem. Však som Shelly. Nemám sa čoho bať. Dúfam. Oh my god. Skoro som tu Masinu. Samozrejme, keďže som Shelly. Máme 6 powerov. To je v pohodičke. Vidím, že tu je Mortis, ten sa fajtí. Nejde na stred. Ide. Ale drží sa na bokoch. Bull už je mŕtvý, už není Bull. Toto sme vyhrali, ale zabili sme tanka, Bulla. Koho všetko sme zabili, sa musíme ísť pozrieť, že sa to vybaví. Zabili sme Mortisa. Ja tu mám takú tabuľku a ja tu to vidím. Takže môžeme hrať Assassina, takže Mortisa. Zabili sme Bulla, môžeme hrať tanka, môžeme hrať Masinu. Čo je Masina? Masina je... Vy to Asanka. Takže tanka si môžeme vyberať hociakého. Tu si dám tankov a môžem Fang. Nemám na ňo dobrý build, lebo som ho skoro nikdy nehral. Takže zoberieme teda Bulla. A toto by sme mohli vyhrať. Bull je podľa mňa taký pík na túto mapu, že je veľmi good. Je dosť na blízko. A toto by sme mohli vyhrať. Zlý spán sme dostali. Vedľa Mike je taký brawler. Nikoho sme nezabili, takže ideme znova s týmto Bullom. A keď tak si môžeme aj zmeniť. Minule to skončilo, veď vy viete ako. Je mŕtvý? Jeden. Sa rozbežím na Barleyho. Nezabije ma, ale nebudem na ňo, nepôjdem.
dám takto. Prima, pekne. Som ho zabil. Pôjde pre tú čestku. Keď hej, tak ja sa tam rozbežím. Má tam kanón. To vidím. Penny. Idem na ňu. Ne, Wi-Fi. Yes! Vyhrali sme. Koho sme všetko zabili, sa musíme pozrieť. Zatiaľ, čo bude japovať moja verzia, keď som to natáčal, tak vám chcem poďakovať za 44 odoberateľov, čo ste dali. Inak, fakt sa ospravedlňujem za to, že to tak dlho hľadám, ale ja neviem tie kategórie, takže to sa veľmi ospravedlňujem. A neviem, či chcem ísť na stred. Keď tam je nejaká Shelly, tak ja neviem. Neby som Lily mohol zabiť na gadžetku, keď je tu niekde. Jau. No jasné. No som mŕtvy. Ježiš. Není možné, že som dal a není Není možné, není. Toto som pokašľal, ja som dala auto, bože, ja som nevedel, že tam je iná Lily, nevadí. Neviem, čo je koniec tejto challenge. To není ani, je to challenge, ale nedá sa povedať, že som ju vyhral nejako, môžem dať win a no však dáme. Vyskúšame. Nemôžem z každej, to je ťažká challenge, to je nadlho, ja sa musím ísť učiť. Ale písomka, zajtra. Mňa by aj ten Stu zabil, neviem, si Sandu nezabil by ma. Môžeš ísť na mňu? Oh my god, to sú tej pavej? To si nazoberiem, veľmi rád si to zoberiem. Tu mám 5. Krásne. Netýmujte na 400 trofí. A, fake teaming. Okay. Kam všetci sme videli, čo sa tu stalo, nikto s tebou už nebude tímovať. Bye bye. Bye bye. A toho LP ma neviem, či zabijem. Damage, ty vole. 11 000 damage. Dosť pekná hra. A ideme sa pozrieť, koho sme zabili. Zahrajem Marksmana, ale nie Mandy, ja si zahrajem túto. Macy. A toto bude posledné 2 hry dáme. Ďakujem, že si sa mi nechal zadarmo zabiť, kolťak. Ja by som si chcel na tú táju počkať. A zase neviem, či sa mi to úplne vyplatí, ale mne sa to asi nevyplatí dosť. Ja som tu Shelly nezabil. Ja mám strašný aim. Ja tu zomriem. Nedivil? Keby tu takto prišla teraz tá Shelly, tak to ma zabije. Zabije ma. Nemám gadget. Na premiesňovanie.
Mám jednu paprika. Toto nevyhrajem. Za žiadnu cenu, no jasné. Ľudia, potom som fakt išiel ešte rýchlu hru s Surgeom, to vám tu dám bez mikrofónu a okomentujem takto. OK, takže môžeme ísť na to. OK, takže ja si dám speed. A pôjdem, tuto vidím Colta. Ja neviem, a ja idem pušnúť toho Gale'a. Lebo mu tu dáva bow. OK, dal som ho. Som mu dal dislike omylom. Teraz tu budem chvíľku kempiť v tomto buši. OK, takže čo sa tam deje? Videl som tam bowa. Je tam top 6, top 5, top 4 a vidím, že Rosa je v tejto hre, tak poďme do stredu. Toto neviem. Rosa, pomoc, ne. OK, nezabije ma. Ja mám teraz na ňo range, tak ja nebudem Frank, na toho nemám range. Au, Ježiši. Toto som prehral, toto nevyhrajem už. Toto je GG. OK, showdown. Takže oni sa asi fajtia. Idem vyskúšať túto dobu. OK, tu je Frankoš. A mal som si dať. Ne. Nevadí. Máme 800 trofí na Surgeovi. Podľa mňa krásna vec na to, aby sme toto video mohli zakončiť. Aj 23 000 trofí sme hitli. 23 200 trofí sme hitli. Takže za mňa sa toto video bolo mega úspešné. Dúfam, že sa vám páčilo. Dajte like, subscribe, koment a čauko.